Drahý Bože, vyššia sila, stojím tu pred Tebou s ťažkým srdcom, obklopená strachom, neistotou a bolesťou. Viem, že toto nie je láska, že si pre mňa nestvoril život plný smútku, manipulácie a pochybností. No napriek tomu sa bojím odísť. Prosím ťa, daj mi silu vidieť pravdu, silu priznať si, že som stratila samu seba v tomto vzťahu, silu postaviť sa a povedať stačilo. Naplňaj ma pokojom, keď sa vo mne ozýva strach. Naplňaj ma svetlom, keď mám pocit, že som uväznená v temnote. Naplňaj ma istotou, že tam vonku existuje život, kde budem milovaná tak, ako si to praješ Ty. Bez bolesti, bez podmienok, bez strachu. Pomôž mi nepozerať sa späť, neľutovať, nevracať sa do rúk, ktoré ma zraňujú. Pomôž mi veriť, že keď opustím túto bolesť, povedieš ma k hojnosti, radosti a pokoju. Prosím, drž ma, keď sa budem cítiť slabá. Veď moje kroky, keď sa budem báť ísť vpred. Ochraňuj moje srdce a pripomeň mi, že som bytosť stvorená pre lásku, nie pre utrpenie. Amen.